Futbal v regiónoch v dnešnej dobe čelí mnohým problémom. Je to napríklad problém financovania, problém demografického vývoja, kedy ubúda počet hráčov najmä v mládežníckych kategóriách, ale jedným z problémov je aj problém manažovania, teda akýsi problém manažmentu a vedenia jednotlivých oblastných futbalových zväzov. Nehovoríme ale o všetkých, pretože je badateľný rozdiel v manažovaní niektorých oblastných futbalových zväzov. O rozdieloch sa ešte porozprávame. Blížia sa voľby predsedu Spišského oblastného futbalového zväzu a jedným z kandidátov je aj Peter Bednár. Ale nie som to ja, ale je to môj otec, ktorý nesie rovnaké meno, respektíve ja nesiem rovnaké meno ako on. Je to dlhoročný, pre tých, ktorí ho nepoznajú, dlhoročný bývalý, dnes už bývalý policajný funkcionár, delegát stretnutia, delegát pozorovateľ rozhodcov v súťažiach Východoslovenského futbalového zväzu, ale v minulosti takisto predseda disciplinárnej komisie Spišského oblastného futbalového zväzu, či dokonca tréner v mládežníckych kategóriách, ale niekedy v dávnej minulosti aj hráč, aktívny hráč ešte v tom mladom veku. Taká možno základná otázka, keďže si sa dal na túto cestu alebo na tento taký súboj, na uchádzanie sa o funkciu predsedu Spišského oblastného futbalového zväzu, tak aká je vlastne tá možno základná motivácia, čo ťa k tomu vedie, čo ťa posúva dopredu? Základnou motiváciou je vlastne dať svoje skúsenosti, svoju odbornosť, svoj určitý vklad ešte do rozvoja futbalu na Spiši. Keďže vo futbale pôsobím ako funkcionár 25 rokov, myslím si, že som nadobudol dostatočné skúsenosti a odbornosť na to, aby som to mohol ešte určitým spôsobom predať a posunúť iným. Tá motivácia vznikla vlastne aj z toho dôvodu, že som bol oslovený predstaviteľmi niektorých klubov v rámci Spišského oblastného futbalového zväzu, ktorí sa nestotožňujú s kandidatúrou môjho protikandidáta a tým pádom som sa rozhodol, že sa pokúsim zabojovať o dôveru všetkých klubov, ktoré budú mať čo povedať do zvolenia predsedu Spišského oblastného futbalového zväzu. Vlastne mená kandidátov sú už viac menej známe. Si to ty, Peter Bednár, a je to Jozef Pavlovský, ktorý je dlhoročný bývalý rozhodca, dnes pôsobí takisto vo funkcii pozorovateľa rozhodcov a delegáta stretnutia v súťažiach Východoslovenského futbalového zväzu. Ale ak mám dobré informácie, tak myslím, že niečo pred rokom absolvoval i protikandidát akési skúšky, aby sa mohol stať aj profesionálnym delegátom stretnutia v republikových súťažiach. A trošku to zaváňa takým zištným možno prístupom k celej otázke. Je toto tvojim prvoradým cieľom, aby si sa stal delegátom stretnutia, alebo je to niečo iné? No keby toto bolo môjim cieľom, tak som mal možnosť aj ja vo februári na Zemplínskej Širave na seminári delegátov Východoslovenského futbalového zväzu urobiť si, alebo teda zložiť skúšky a zabezpečiť si licenciu profesionál P. Ja som to neurobil, ani sa v nejakej krátkej dobe nechystám a toto by malo byť dostatočným dôkazom na to, že nejdem do tohto súboja z zištných dôvodov ako môj protikandidát. Ak sa budeme baviť o nejakej myšlienke, možno nejakého zlepšeného fungovania Spišského oblastného futbalového zväzu alebo nejakých nápadov, tak v ktorých oblastiach vidíš priestor na to, aby veci fungovali lepšie? Ja som absolvoval pracovné aktívy, a to jednak s klubmi z okresu Gelnica, ktoré patria pod Spišský oblastný futbalový zväz, a potom následne druhý deň aj s klubmi z okresu Spišská Nová Ves. Tam som predostrel svoju víziu a predostrel som, kde by mohlo nastať zlepšenie v činnosti Spišského oblastného futbalového zväzu. Od klubov alebo od ich zástupcov som sa dozvedel, že taktiež vnímajú súčasné pôsobenie alebo niekoľkoročné pôsobenie teraz v poslednej dobe ako stagnáciu Spišského oblastného futbalového zväzu
a že jednoducho ten vývoj nenapreduje. V prvom rade treba urobiť marketing oveľa lepšie, ako momentálne je. Počnúť s webovou stránkou, prezentáciou v rámci sociálnych sietí cez Facebook alebo nejakú inú platformu a jednoducho zviditeľniť Spišský oblastný futbalový zväz vo verejnosti. Taktiež si myslím, že dá sa to urobiť veľmi dobrým vkladom do marketingu, získať partnerov, ktorí by pomohli v tejto ťažkej dobe s určitým množstvom financií. Samozrejme, netreba mať veľké očakávanie a netreba si myslieť, že tých financií bude nejako veľa, ale pokúsiť sa treba a treba si jednou z ciest je aj nájsť nejakého hlavného sponzora na 7. ligu Spišského oblastného futbalového zväzu. A pri tejto príležitosti mám informáciu, že nejaké aj prvé rokovania prebehli, tak možno iba nejakú základnú informáciu. Samozrejme, že nemôžem prezradiť všetko, pretože potom by som na volebnej konferencii už nemal čo povedať, ale áno, s nejakými partnermi už nejaké jednania prebehli a prísľub je daný, uvidíme, ako dopadnú voľby a či sa vôbec k tomuto potom dostaneme. Futbal nemá len tú športovú stránku, ale takisto aj tú spoločenskú. A aj tu, po tejto spoločenskej stránke, asi v Spišskom oblastnom futbalovom zväze vidíš priestor na nejaké zlepšenie, na nejaké napredovanie. Samozrejme, stačí sa pozrieť o 20-25 km ďalej. Potatranský futbalový zväz každoročne organizuje vyhlásenie 11. roka. Každoročne organizuje ples futbalistov alebo ples Potatranského futbalového zväzu. Čiže vzorov, ako dá sa trošku naplniť aj ten spoločenský rozmer, je dosť. Len treba priložiť ruku k dielu, treba sa obklopiť dobrým stavom, dobrým tímom, dobrým tímom a jednoducho pokúsiť sa zorganizovať takéto spoločenské podujatia. Možno taká otázka, pretože mnoho ľudí v týchto funkciách, nie sú to platené funkcie, mnoho ľudí sa týmto funkciám venuje popri nejakej práci. Ty asi na to budeš mať dostatok času. Áno, je to moja najväčšia devíza, pretože od 1.9. minulého roku som výsluhovým dôchodcom, čiže času mám dosť a mám dosť priestoru na to, aby som sa plnohodnotne venoval pozícii, pokiaľ na ňu samozrejme budem zvolaný. Do uší sa mi dostali aj také informácie dokonca, že pod tvojim vedením, budem citovať, že zväz sa rozpadne pod svojim vedením. Tak teraz majú mať kluby na Spiši nejakú obavu z toho, že zväz prestane fungovať? Ak by si sa náhodou stal predsedom? Aj mne sa dostali takéto informácie do uši a je mi to ľúto, že protikandidát alebo aj ďalší ľudia, ktorí sú v jeho tíme, šíria takéto dezinformácie alebo šíria takúto demagógiu. Keďže som pôsobil v pomerne vysokých riadiacich pozíciách v rámci policajného zboru, dvakrát ako okresný riaditeľ Spišskej Novej Vsi, raz ako riaditeľ odboru kriminálnej polície krajského riaditeľstva a dokonca aj ako prvý zástupca krajského riaditeľa v Prešove. Určité obdobie ani jeden kolektív sa pod môjim vedením nerozpadol. Ba naopak, môžem povedať, že v jednom období Spišská Nová Ves alebo okresné riaditeľstvo policajného zboru Spišskej Novej Vsi bolo prvé na Slovensku v objasňovaní alebo v úspešnosti objasňovania trestnej činnosti. Ja verím tomu, že ak by si sa náhodou stal teda predsedom Spišského oblastného futbalového zväzu, samozrejme je to v rukách jednotlivých zástupcov klubov na území okresu Spišská Nová Ves a okresu Gelnica, ale ak by si sa ním stal, tak možno ten oblastný futbalový zväz by bol i na popredných rebríčkach v porovnaní s ostatnými oblastnými futbalovými zväzmi. Nepredbiehajme udalosti, samozrejme, že bolo by to môjim cieľom, aby tá určitá stagnácia skončila, aby sa Spišský oblastný futbalový zväz pozitívne zviditeľnil v rámci štruktúry Východoslovenského futbalového zväzu. No a aby aj verejnosť vnímala ten futbal trošku ináč, ako v súčasnosti ho vníma.
Na druhej, je to síce voľba, je to možno zaujímavá funkcia pre ľudí, ktorí chcú pôsobiť v štruktúrach futbalového zväzu a chcú mu niečo odovzdávať. Na druhej strane nejde o život a asi nejdeme ani cez mŕtvoly. No samozrejme, že nie. Dokážem prijať aj prehru, ale rád by som bol, keby tento súboj, ktorý ešte len prebehne, respektíve prebieha, aby prebiehal korektným spôsobom, bez zákernosti, bez falošných prísľubov a bez určitej demagógie a vytvárania určitého stresu a napätia medzi klubmi. Ďakujem veľmi pekne za možno trošku priblíženie toho možného smerovania Spišského oblastného futbalového zväzu. Samozrejme, je to v rukách jednotlivých klubov, voľby predsedu Spišského oblastného futbalového zväzu a jednotlivých zástupcov oblastného zväzu, či už na konferencii alebo vo výkonnom výbore, sú tu o pár dní. Prajeme teda šťastnú voľbu. Jedného kandidáta poznáte, dávam za neho ruku do ohňa.